Dnes máme 8.6.2023, sedíme tu s pánom Ladislavom Dozom a budeme sa rozprávať o jeho tatovi, Ivančanovi, ktorý zažil zaujímavé veci za druhej svetovej vojny. Budeme sa baviť o jeho pôsobení najmä v Rusku počas druhej svetovej vojny. Lácko, tak skús nám teda predstaviť svojho otca, čo máš v dispozícii, lebo tu je skutočne veľmi bohatý archív a zaujímavé veci. Začneme rodným listom, to by bolo asi najrozumnejšie. Tak. Narodil sa 20. októbra 1924 Márie Dozovej, bola robotníčka, ktorá pracovala v kaštieli, a otec v národnom liste nie je napísaný tohto chlapca, nakoľko babka mala otca za slobodná, ale vieme meno. Vypadá, že volal sa pán Tartót, ale neviem ho dohľadať, lebo neviem ani ako sa píše, ale bol to veľký fičúr, veľký, babka ho mala na fotografii a keď som sa pýtal, kto to je, tak povedala, hej, to bola Láska. Je to tak, taký bol život. Takto niekedy fungovalo. A takže keď vyrastal tu ako dedinský chlapec za tých jednoduchých spôsobom prakticky, v jednoduchých podmienkach, keď mal 4 roky, babka sa vydala za Andreja Donauera, ktorý taktiež zásoboval v tých časoch do kaštieľa potraviny, prakticky robil také služby, tak nejak sa dali dokopy a zobrali sa. Oženil sa s babkou a chlapca si kvázi, neviem, jak to vtedy fungovalo, či to osvojil si, alebo jak to fungovalo, to neviem. To už do toho sme, aj babka mi to nepovedala, ale skrátka si ho zobral ako kvázi za vlastného. Tak to berme. Chodil základnú školu, ktorú tu v Ivánke, vychodil kvázi, niekedy bola, že ľudová škola, ale vyzerá to tak, že boli, že štvoročka, alebo jak by som povedal, ale oni mali viacero tých tried bolo dokopy. 6-7. Tak nejak, že boli nejaké spojené. No a to písmo, ktoré tu deklarujeme, je neuveriteľné pre tých ľudí, že to bol jednoduchý chlapec, určitou formou taký samorast, maličkosť. Z toho je to, že keď dostal 5 od pani učiteľky, tak okolo kostola boli rúžové kríky z rúží. Išla učiteľka, praskelu do rúží. O to, nemala mu dať 5. Asi takto to bolo. Dneska, keby to spravil, bola by to katastrofa. Bola by to katastrofa. Chodil už ako 17 ročí, do tých 15, povedzme, bol ako chlapčisko a robil na poli, ktoré mali a tak ďalej. V 17 to bolo také prelom 17-18 rokov. Vtedy vybehla druhá svetová vojna a bola hromadná mobilizácia. Takže mal 18 rokov a bol odvedený do rýchlej, vypadá to, že rýchla divízia. Presne, jak to bolo, kedy dátum, teraz v tomto okamihu, ja to neviem, to sa musí dohľadať. Takže tak by som povedal. Čo sa týka
tie najťažšie roky, jedný z najťažších rokov, ktoré v jeho živote boli, tak bola druhá svetová vojna. A tu by som vám prečítal niektoré časti, ktoré máme, to je môj zlatý grál, tohoto, od tých ľudia, ktorí absolvovali druhú svetovú vojnu a československý armádny zbor prakticky v Buzuluku, ktoré bolo poskladané, tak dostali od Beneša takéto notesky, kalendár. Je tam kopec zaujímavých vecí, aby človek aj vedel, že ak je. A niektorých tých poznámok by som vám dovolil si prečítať. A doplním, čo iní mi povedali, popri tom, až som bol starší, tak potom som si to vedel aj poskladať. 1943. Záznamy z Ruska. 22. júna odchádzal som do Rusie. 29. júna prišiel som do Rusie na bromzávod. Kde to bolo, to neviem. 13. augusta bol presun do Vojínky na divíziu. 18. septembra Štefan Václavík, Jozef Dvorák, Polda Goldschmidt z Hoštetna. O 2 hodiny v noci sme uprchli z Krymu. K tomuto by som sa hneď zastavil. A takto sme sedeli, mal som okolo 18 už, sme sedeli u Joška Holzingera na Bernolákovskej ulici. A hovorí, ja som zachránil tvojho otca. Preto, lebo pán Holzinger starší robil telegrafistu. A naraz on prijal depešu, zastavte auto a tak ďalej, nakoľko boli oni pre proviant, niekde, to je na Kryme. Zobrali a namiesto, čo mali ísť doprava, išli doľava, cez front, prešli a hovorí, zastavte Ladislav, hodíš Ladislav doza a tak ďalej. To nikto druhý nemôže byť, len náš Lacov. Takto mi to povedal. 3 hodiny tú depešu nerozumiem a tak ďalej. To mi hovorí, že nerozumiem, že pošlite znova. Takže koľko mohol podržať, podržal. To sa podarilo, že prešiel cez tie jednotlivé úseky, na vojne som nebol, takže nepoznám to, jak to tam tej bolo, a prešiel cez tie jednotlivé úseky, až sa dostali k Rusom. Joško Holzinger v Bernolákovskej ulici vtedy robil toho telegrafistu a tento podržal. Preto nebol rozstrieľaný, ale preto žili. 20. septembra o 10. hodine, to znamená, že išli 2 dní. Do obeda sme sa stretli s Rusami, ktorí nás odprevadili na štáb Južného frontu a odtiaľ na príjemný bod vojenských plánov, takto nejak je to tu napísané. 20. oktobra, vtedy toho 20. oktobra sa aj narodil, takže na jeho narodeniny. Ja a Polda Goldschmidt sme odchádzali do lágru Stiopa a Jozef odišli za parašutistov. 28. oktobra prišli sme do lágru Vrolov a boli tam aj ženy a Tomeček. 6. decembra Polda išiel do nemocnice. 8. decembra som odišiel do lágru Poťma. Kde to je, v ktorých miestach, neviem. 14. decembra som prišiel do dobrovoľníckeho lágru Poťma. Prežil som smutné Vianoce v karanténe. Poručík Brezina, František, je to dobre, čítam. Brezina. Áno, ináč
To je známe meno. To boli slovenskí piloti na Kryme, ale neviem, či to je teda... No, poručík Brezina František pozná Duku Vitaloža z Ivanky. Tuto je napísané. Slovensko, jedna dedina. No. 2. január. Odišiel som do slovanského lágru, kde mi bolo dobre. A boli tam veľa Slovákov z rýchlej divízie. 8. februára odišli sme zo slovanského lágru do centrálneho lágru. 23. februára odišli sme z centrálneho lágru do Moskvy. Odtiaľ do Krasnodarska, kde som sa stretol s Poldom. Prišli sme tam 28. februára, to znamená 5 dní cestovali. Poldo 3. marca Poldo, Tomeček odišli do Légie. 5. apríla sme odišli do Moskvy a zároveň do Légie. Takže taktiež išiel do Légie otec. Tuto máme nejaké... To sme v apríli 44. Apríl 44. No a ja by som tam doložil túto preukážku. To je Československá vojenná časť CCCP. Tu je meno Doza Ladislav, po rusky všetko písané z 15. apríla 44. Čiže oni dostali bumášku, preukážku, že sú členovia československej skupiny v Rusku. Dobre. Tu ešte napísané pieseň ruská Zlatý ogoňok. Je to tu popísané v tomto. A taktiež je tu jedna pieseň List z frontu. V diaľke pod Tatrami, v tichu pod horami, vlast moja, domov blahý. Rodný kút otčiny, tam na mňa čaká mať moja. Ja, otec drahý, aj otec drahý. Deň za dňom uteká, kým poštár na dvere zaťuká a z frontu v obálke, tak ako rozprávke, prišiel list od syna. Píše ti, mama, zase z frontu list. Bo tebe odtiaľto nemôžem prísť. Posielam pozdrav domov z krajiny, z cudziny, do rodnej viestky svojej očny. A zase, práve tuto je nejak, a večer. Toto v skutočnosti tí vojaci si dávali dokopy a nejak si spievali a nejak si dávali, žili v takých podmienkach, akí boli. A to boli mladí chlapci, keď si zoberieme, tak toto je všetko 19-ročný chlapec. Takže oni od večera do rana okamžite dospeli. Ja k tomuto by som, tejto časti pôsobenia v Rusku písal sa rok 1974. Takto podvečer bola jeseň, niekto zvonil, Višňová 9, niekto zvonil, nejaký pán tam došiel, ešte dvaja páni tam došli a pýtali sa, kde je moja mama, a povedal, predstavil sa. Volal sa Jozef Cetl. Ten človek, ktorý prežil väčšiu časť s otcom spolu v aute.
takisto mi povedala jednu vec, ktorú ja to neviem dokázať určitou formou, či si to vymyslel, alebo či to bolo, jak to bolo, ťažko je povedať teraz, ale skutočne poviem to, čo som kúpil, čo som dostal, to aj predám. Keď stáli pod Duklou, viezli ranených. Bol tam totálny zákaz zapálenia si čo len cigarety alebo nejakého sírky a tak ďalej. Neexistuje. Bol to veliteľský rozkaz. Rozkaz generála Svobodu. Otec s tým, že viezol ranených, viete si predstaviť, jak to musí byť, keď človek, ktorý v veľkých bolestiach umiera. Zašiel pod plachtu a pod tou plachtou zapálil sírku, aby vedel aspoň, že komu môže zatvoriť oči, alebo jak je. Ako náhle bol vnútri, naraz sa plachta otvorila na aute a tam generál Svoboda. Nedal ho zastreliť. Bola to pravda? Neviem, to bol ten Jožo Cetl, ten to povedal, toto mi povedal, nič viac. To je aj na fotografiách z Prahy, keď išli spolu na UNRU. Ja by som možno ešte len doplnil to, čo ty spomínaš. Otec sa dostal k šoférom. To znamená, bolo mu pridelené vozidlo. Tu je knižka, správka o zakreplení mašiny, o pridelení mašiny. Je to originál, teda ruský materiál, originál, zaujímavá pečiatka v ruštine, ale s československým levom. A je tam napísané, že preberá tú mašinu a dnes je zodpovednosť, že pokiaľ spôsobí nejakú nehodu, tak plne je zodpovedný. Bola to auto, nákladné auto, to bolo to kvázi šťuka. Slangovo sa to hovorí, šťuka. Tak s tým išli. Studebaker možno. Neviem, to boli asi americké auta, alebo čo, pravdepodobne vtedy. Takže tu nám má druh auta, číslo auta, všetko je tu uvedené a on je zodpovedný za to vozidlo. Okay. Prešli Duklu, bojov na Dukle, kde bol aj následne vyznamenaný, kde následne bolo aj prešli až do Liptovského Mikuláša. Pardon, bolo to nejaký veliteľ bol vo Vavrišove. Vrátim sa, vyučil som sa strojáriach potravinárskeho priemyslu, stará Vajnorská, a bola tam jedna pani, volala sa Helenka. Ja som tam chodil, za elektromontéra som sa vyučil. A pani ho donesla takú malú fotografiu, úplne takúto malú fotografiu. A vojak, a ona sedí vojakovi na nohách, na kolenách. A hovorí: Lacko, toto je váš otec. Že oni boli... To je život. Ona mala 10 rokov vtedy a ten veliteľ býval u nich vo Vavrišove. Ako sa volal ten veliteľ? Kto to bol? To neviem, to som nezistil. Aj som to hľadal. Vo Vavrišove tam bol veliteľ a už otec vtedy jazdil na Vilise. Veľké boje okolo prakticky Liptovského Mikuláša, tam v týchto bojoch boli x-krát, lebo hovoria, že to bolo neuveriteľné, že ten pán veliteľ vôbec nepil alkohol. Čo si pamätá, ona ako 10-ročná. Že vôbec, že on bol ako abstinent veliteľ, ale že prežiť 500 ľudí, keď niekto mu zabije v brigáde, tak chlapi ho zobrali a normálne naliali do toho veliteľa, naliali alkohol, lebo oni 4-5 dní boli vonku, v kuse. Medzi tým mu oprali prádlo a tak ďalej sa dali a znova išli
znova, že x krát chodili takto na boj. Toto pani Helenka povedala. A hovorím, pani Helenka, ja si to odfotím tu, ale vtedy som fotoaparát nemal, vtedy neboli telefóny, nebolo nič. Keď som vrátil sa, pani Helenka, pomôžte, pani Helenka nebola, pani Helenka bola preč, takže už som sa tej fotografii nedostal. Ale musel sa písať apríl 1945. Áno, teraz sa bavíme, to už Karpatsko-Duklianská operácia prešla, nastupuje oslobodenie Slovenska. Veľmi dôležité bolo zásobovanie a otec ako šofér zásoboval, keď som to dobre pochopil, zásoboval tie líniové jednotky. Neviem, toto vozil veliteľa nejakej roty. Konkrétne v tomto bode, lebo jazdil na Willise. A on vozil toho veliteľa. A v tom Vavrišove. A zoberte si, tí ľudia o tých deckách nevedeli nič, tie matere nevedeli o tých nič. On v 43. odišiel, oni 2 roky nedostal, to mi babka povedala, že 2 roky o otcovi nevedela o tom, že či Laco žije, či nežije, len niekde možná a tak ďalej. To bolo celé. A tak to bol taký frajer, že on v 45. roku v apríli veliteľ la dovezol, sadol do Willisu a došiel do Ivánky. Došiel do Ivánky. A to si viete predsa, všade, co bola fronta, ešte prakticky čistilo sa, tabulky nič a tak dále, však to bol mladý človek. A tak došiel do Ivánky na Jesenského ulicu, tam, kde býval, no a dojde tam, babka pláče, mama jeho pláče, to mi už hovorila sama, babka Donaverová, že došiel otec. Kde je otec? Andrej Donaver. Kde je? Že Ježišmaria, že oni ich všetky pozbierali a majú ich vtedy bola nejaká časť, to nepoznám vtedy, Maďar do Maďarska, Nemec do Nemecka. Nejaké takéto niečo muselo byť. Tu niečo muselo kolovať. Druhé, hovorí sa, že by mali byť títo ľudia, jak sa poví, zlikvidovaní. No, a že došiel, a že bol len doma len 10 minút a prakticky už ho naháňali NKVD, lebo to už tí policajti tu boli vojenskí. Len zobral si nejakú buchtu alebo čo a šmýkal naspäť. Bol to tak dobrý veliteľ, to NKVD presne vedelo, kde u koho slúži. Že keď volali do Vavrišova, tak veliteľ otca podržal. On je stále tu. A povieme teraz ďalšiu vec, ktorú pán Jozef Jung z Cintorínskej ulice, niekedy sme boli, do rodiny sme boli, moja sestra mala jeho syna za manžela a takto sme sedeli na oslave, a vidím, že tu má takú veľkú jazvu. No pán Junga, odkedy tu máte tú jazvu? No ale zadrel, to mi spravil tvoj otec. Jak mohol môj otec vám spraviť takú jazvu, že ste sa nebili? Že vieš, že ja som bol na talianskom fronte, keď som sa vrátil z talianského frontu, tak som dostal kvázi ako domobran, alebo také niečo. My sme strážili 63 ľudí. To si pamätám. 63 ľudí strážili a dobehol otec, tých ľudia boli národnosti maďarskej a nemeckej. Bolo to tu v Ivánke? Tu v Ivánke a boli dole, vzadu, v pivniciach Národného výboru. Takto som aspoň kúpil, takto to predávam. A teraz dobehol a keď sa nemýlim, tak pán Jung mi hovoril, že on to strážil s pánom Hausknecht. Ne, Hausknecht. S ním to strážil. Naraz dobehol Willis. Kde je otec? Čo? Zebral automat, jednému praskol, druhého oblehla krv. Všetkých vypustil a my sme nemali koho strážiť.
Toto sa nikdy v živote nedostalo ven. Tu z Ivánky nikoho nezabili, nikoho nedeportovali. Toto by bolo treba zistiť. To je skutočnosti, lebo to mi potvrdil, ten pán Jung mi to potvrdil. A jasné, prvé, čo bolo, chytili telefón, zavolali NKVD, nabehla ruská polícia, keďže už to bolo v apríli, muselo to byť v apríli, to už bolo po oslobodení Bratislavy, v rámci tom čase to muselo byť. Pichy naspäť do Vavrišova. Došiel, veliteľ ho podržal, videl mamku, oni videli otca, už srdce bolo na mieste a odišli a potom išiel s frontom, išiel až do Prahy. Preňho druhá svetová vojna nekončila v Prahe, len boj končil v Prahe. To bolo v skutočnosti. Ja by som to ešte teraz zastavil na chvíľu. Tu je potvrdenie. Toto je zaujímavý dokument z júna 1945, vydané občanovi Andrejovi Donauerovi. To bol ako jeho nevlastný otec. Kde potvrduje, že jeho syn Doza Ladislav bol, teda, alebo je vo vojenskej jednotke a tak ďalej. A je to po rusky písané. Je to po rusky, aj po česky. Tak. Áno. To znamená, je to pre neho nejaké potvrdenie, ktoré mu malo zabezpečiť možno v týchto divokých časoch po oslobodení, lebo povedzme si, ako je, v Ivánke po oslobodení sa diali rôzne veci, vyrovnávali sa všelijaké účty a tak ďalej a možno pánovi Donauerovi toto malo slúžiť k tomu, že pravdepodobne takto prípada. Takže je to v poriadku. Takto by prípad, lebo detko pochádzal z Prúku, bývalého, dneska je most pri Bratislave a bol nemeckej národnosti. No. Takže pravdepodobne týmto to bolo dané, ale z Ivánky nikoho, ani jedného nedeportovali, nezabili kvôli tomuto. Len to, že došiel otec, jednému uvalil, druhého oblila krv a zobral sa, išiel preč. Všetci utekli a my sme nemali koho strážiť. No, a toto bol výsledok. No, ja by som povedal, že to je presne o tom. Príde človek z frontu a tu povojnoví hrdinovia, ktorí hajlovali a za vojny čučali, naraz boli v máji po oslobodení boli veľkí hrdinovia a išli tu robiť poriadky, išli tu dokonca strieľať Ivančania a Ivančanov. Tak preto otec sa pravdepodobne naštval a urobil tam poriadky medzi nimi. To boli ľudia, ktorí rásli boji a ním nebolo jedno. To prežije jeden alebo prežije druhý. Poznali sa, vedeli, že kto je kto. A tí naši hrdinovia ivanskí, čo to boli za ľudí. Máme zdokumentované konkrétne mená, že tu sa diali jednoducho zaujímavé veci, udávalo sa a tak ďalej. Tak vojna, uvedomme si, že vojna v Taliansku skončila v 44. roku. Tam v 44. skončila vojna a pán Jung, oni mali pol roka život, jak mi hovoril, že všetky tie veci, ktoré boli s tým spojené, boli život, mali ako dobrý, mali tam určitou formou, pol roka mal dobrý život v Taliansku, povedzme tak, ako mladý chlapec, mladý muž. No, ja k tomu dodám, brat mojej mamy, alebo môj strýko, Rudolf Jung, bol v Taliansku. Bol od augusta 1944 do mája 1945 v Taliansku. No tam boli na nútených prácach. Tam pre Nemcov kopali zákopy, robili všetko možné. Takže keď som sa opýtal, strica, jak to vyzeralo, že aj ste si zastrieľali? No, že akorát tak dolnú. Toto boli ľudia, ktorí... Čiže nebojovali. A keď Nemci ustupovali pred americkou armádou, smerom hore, na sever, smer Rakúsko a tak ďalej. Oni už boli tak zničení, tí Nemci, že sa vzdávali. Oni sa vzdávali bez boja. Vtedy Slováci, ktorí tam boli, prestúpili k talianským partizánom a pomáhali vlastne zajať týchto Nemcov, ktorí sa vzdávali. No a spomína, že naraz sa tam, keď počuli slovenčinu, tí Nemci došli, hoši, pomozte nám, zachránte nás,
Česi, ktorí boli naverbovaní, alebo museli ísť, alebo aj dobrovoľne boli, tak žiadali o pomoc. Tak veľa bolo tam. Veľa tam bolo Sudetákov, bolo veľa, však to povedzme si vedel aj po česky, aj po nemecky vedel, však bolo to ich rodná reč, takže berme to tak, jak to je. Vedeli, že je zle, no a vieš, keď je zle, no tak OK, takže tí, ktorí došli z toho južného frontu, talianskeho frontu, tak tí potom dostali za odmenu takéto, že pozbierať týchto ľudí všetkých a tých 63 ľudí odtiaľ to išlo a povedal, a to utekli preč a oni nemali koho chrániť. Tak asi takto to bolo. Tá vojna skončila, boj skončil v Prahe na Václavaku, kde bolo, myslím, že také defile tam bolo na Václavaku a tým prakticky 8. mája to skončilo. No, lenže pre ňa to neskončilo, preto vyfasoval ďalší dokument a išiel voziť UNRU. V skutočnosti od mája 45 do januára, myslím, že január končí v 46., kedy má ako papier, že môže si kúpiť civilné oblečenie a tak ďalej, nakoľko nemá ani civilný oblek, ani topánky. A vozil UNRU a nakladali to v Le Havre. Aby ste vedeli, že čo je v skutočnosti dokumentujem, toto je fotografia pozdrav Le Havre a pre tých, čo nevedia, čo je UNRWA. UNRWA bola hospodárska pomoc, ktorú pre zničenú Európu dávali Kanaďania a Briti, najmä Spojené štáty americké. Obsahovalo to v sebe všetko možné, od obilia, od jedla, cez stroje, cez zvieratá, tak, aby sa rekonštruovalo hospodárstvo. Nielen v Československu, ale vôbec. No, v skrátka Európe niektoré štáty prijali Marshallov program a to bolo ako začiatok, UNRWA bola začiatok toho Marshallového programu s tým, že to takto nejak fungovalo. Jasné, medzi tým otec nezahálal a našiel si svoju manželku v Prahe. Mamka robila sestričku v nemocnici, kde vozili ranených, tak tam sa nejak spoznali a viac menej, keď došiel z frontu, došiel z Francúzska, tak v apríli 46 mali svadbu v rodnej dedine Hrusice, Třemblaty. Mamka pochádzala z Třemblat, ale mali svadbu v Hrusiciach 26. apríla v 46. roku. Aby ste vedeli, že čo je cestovný poriadok, jak sa dá, tak toto je v skutočnosti, keď si to odfotíš, pozri si, toto je jeho cestovná mapa. Tí ľudia, tam uvedome si, ani jednej značky. Všetko rozbité. Jak bolo Nemecko rozbité, jak boli Dráždene rozbité, jak bol Salzburg a tak ďalej. Všetko rozbité, kompletne. No však áno, keď z Francúzska cez Nemecko... Tu je, že Remeš 31, 30 Silesi, Charlon 44, Verden, Neck, Saarbrücken, Hamburg, chodili hore, Kreuz, čo je toto? Rudy. Kreuzleiter. Kreuzer, Mannheim. Mannheim. No skrátka, to bolo jeho a takto formou, takto išli a chodili do Le Havre a odtiaľ vozili. No, tuto sú zábery. Vyfasovali britské uniformy a aspoň kožušky majú teda... Áno. To boli britské, dostali... To bola iná kráľa, tá UNRWA pomohla teda veľa. A týmto prakticky pre ňoho končila v tom januári vojna s tým, že túto ešte niekde v týchto miestach, myslím, že toto je ono. Áno. Potvrdenie
Potvrdzujem, že dňa 19. januára 1946 bol podľa rozkazu VO 4.15.23/1945 prepustený do pomocnej minimálnej činnosti služby meno Ladislav Dozam. Doporučil, aby menovanému bolo povolené odkúpiť civilný oblek, obuv, nakoľko teraz žiadny civilný oblek a obuv nemá. A po odovzdaní vojenskej rovnošaty nemal by v čom svoje civilné zamestnanie šoféra prevádzať. Takéto papiere ešte Nitra dňa 19. januára 1946. Takže v skutočnosti, keď sa takto pozrieme na to, tak bolo to v Nitre, oni do Nitry nastupovali do tej rýchlej divízie a toto v Nitre potom podľa všetkého asi aj odozdávali. Ako slovenský vojak a tak ďalej. A tuto končili. Veliteľ náhradného kapitán Kováč, nejaký náhradnej roty, kapitán Kováč. To sú dokumenty, ktoré sú tu známe. Čo sa týka, jasne, po fronte, alebo po vojne založil si rodinu, v 40. v Ivánke si kúpili inak. Po fronte vypadá to, že po vojne nemali jak odškodniť tých ľudí. Žolt. Neplatili im kde, kto by im platil. Jak by to bolo? Možno, že slovenským vojakom, ale týmto ľuďom asi nemali. Existoval jeden taký dokument, kde títo zahraniční vojaci, ktorí boli na fronte, bolo im štát to, čo zobrali kulakom, čo zobrali, možno, že ja neviem, zobrali nemeckým, maďarským, alebo jak pozemok, pôdu, tak to bolo niekedy nejakým výpisom, tak títo ľudia dostali náhradu, kvázi odmenu dostali v 46. roku, dostali ten pozemok, aby mohli žiť a budovať si svoje hospodárstvo. Kto tu najviac dostal z toho zaslúženie, lebo to nie len to, že bol na východnom fronte, to mi hovoril pán Kasana, ale to bolo aj, čo tam zažil. Najviac to dostal tú odmenu kvázi dostal pán Kasana. On bol najdlhšie, možno, že o mesiac, možno o 2, ja neviem, to by som oklamal, ale bol, čo som videl ten papier, potom bol nebohý otec, pán Haraslín, a bolo tam ešte viacero, ale to hlavne sa jednalo o východný front, sa jednalo. Bolo tam možno, že do 20, okolo 20. A kde zostali tieto pozemky? Nevieš? Okolo letisko, most pri Bratislave. Takže most pri Bratislave, tam v skutočnosti boli nemecky hovoriaci ľudia a tam to vyzerá, že tam prakticky aj veľa ľudí bolo, ako odtiaľ to odišlo, takže tie pozemky zostali voľné a tam to dostali. No, ale čo z toho, keď 48. to všetko zobrali naspäť. Jak kúpiš, tak predaj. Tak to išlo všetko preč, tak išlo to všetko do trapu, to išlo preč. A takže takto sa oni odďačili. Dobre. Otec sa stal, to je zaujímavé, tu členská legitimácia Československej obce legionárskej. To znamená, že v Československu vznikla po prvej svetovej vojne tá legionárska obec a otec tam vstúpil. Pravdepodobne ako odbojár mohol vstúpiť do tejto organizácie, kde sa platili určité členské príspevky. Zaujímavé, že členské príspevky skončili v roku 47. Dožije prečo 48. To je rok aj niečo. Nie, 47, tam 47 to tam je ešte zaplatené a konečná hotovo. Už to neplatilo. To už likvidovali, no, tak bolo to tak. Takže to nebola pravda, že nejaká legionárska obec. Asi tak. Ale to, že bol teda na fronte a aktívny bol, výsledkom sú aj tieto vyznamenania, ktoré otec dostal. Vieš tomu povedať niečo? Vyzerá to.
v krátkosti jeho život bol ukončený 13. septembra 1960 ako šofér autobusu a pri pohrebe prakticky radom šoféri autobusov, autobusy, sprievodkyne, to bolo, tí ľudia sa poznali jeden druhého, každý, všetko bolo zastavené a išli na pohreb Lacovi Dozovi. A pamätám si môjho ranného detstva, že sprievodkyne niesli 3 podušky. Na 2 poduškách bolo po 3 odznaky, po 3 vyznamenania, tak. A jeden bol samostatne. Aký to bol? Čo to bol? Za aké zásluhy? V čom? Ale musel byť to veľmi hodnotný, veľmi hodnotné to vyznamenanie muselo byť, keď samostatne bolo dané a týmto, ale jednoducho nezachovali sa. Tak to bolo, nezachovali. Tuto je medaila Dukelská prakticky z 59. roka. Zároveň tuto máme, k tomuto je ďalšie. A tuto je jedno také, prakticky to je zo Sovietskeho zväzu. Áno. Ale ďalej k tomuto nemáme nič. K tomuto. Toto sú poklady, ktoré nám zostali. A ešte tu je jedno vyznamenanie, ktoré niekde máme. Kde sme ho dali? Tu je. To je takéto vyznamenanie. Sovietské vyznamenanie. A z roka... toto je 60. Takže takto to je, takto to vyzerá, takéto sú veci. Bolo tam viac od toho, ale jednoducho sa na to nezachovalo. Takže ťažko je mi teraz povedať. Otečeственná vojna. No. Samozrejme má svoje číslo, lebo každý... Niekde to má to svoje číselko a tak ďalej. Lebo... No. Otečeственná vojna. No... Nebolo veľa ľudí, ktorí bojovali na východnom fronte z Ivanky. Tak, ako som povedal. Bol to pán Kasana, otec a tento. No, tak sú tu aj nejaké fotografie, kde sú odfotografovaní on aj kolegovia. Predpokladám ešte, keď to boli so Slovenskou divíziou, tu pri tých nákladných autách. No. Toto bola vojna v skutočnosti. Čiže po vojne pokračoval ako... Po vojne pokračoval... po vojne... Existuje to krásne... Som našiel svedectvo mravnosti a zachovalosti. To je unikát, ktorý pravdepodobne môže fungovať, ale vydával to Národný výbor. Asi to bude jak výpis z trestného, alebo také, vypadá to. No, fakt, celkom vážne, to je úplne neuveriteľné. Lebo keď človek chcel sa zaujímať o nejakú prácu, tak musel dostať takéto svedectvo mravnosti a zachovalosti. Zo 47. roku, no. Áno. No však, hej. A mám ešte jedno doma, a robil hneď po vojne robil na povereníctve dopravy. Vyzerá to, že to bolo len pár mesiacov, tak nejak pol roka, lebo potom išiel vytváralo sa ČSAD, a tak šiel do ČSAD a začal pracovať na nákladnom aute na Tatre. Muselo to ísť niektoré veci, mamka, čo už mi potom povedala, v skutočnosti mal jedného spolušoféra. Volal sa Fero Cintavy. A s tým, keď sme sa stretli, už keď som mal 20 rokov náhodou on žil ďalej, hovorí, že oni dvaja
boli schopní na Tatre najazdiť 1 000 000 kilometrov. Oni prví dostali červenú Tatru. Každý jeden staval barák po fronte. Nebolo čím stavať, nebol cement, nebola škrídla, nebolo nič. Nebolo peňazí. Bola mena peňazí. To sú zaujímavé veci. Toto sú doby a títo ľudia sa nevzdali a makali, robili. A Fero Cinta mi hovoril, že oni 3 týždne neboli doma. Mamka povedala, že keď došla, otec behal stále na aute, náklad si zháňali sami. Pozor, to nebolo vyťažovace. Neexistovalo vyťažovace. To len po známosti si vyťažovali a raz bol v Košicách, raz bol v Ostrave, raz bol v Čechách, raz bol v Karlových Vároch, v Teplicách. Oni stále jazdili. Keď bola robota, tak sa jazdilo. Nechceli vyplatiť plat. Mamke nechceli vyplatiť plat otcov, že to není možné, aby urobili toľko kilometrov za mesiac. Ten Fero Cinta mi hovorí, že my sme robili jak blázni, ale sme niečo zarobili. My sme mali najviac. A kto mal tej červenú Tatru? Láco Doza a Fero Cintavi spolu jazdili na toto. Potom posledné 4 roky jazdil na autobuse, kde vyfasoval autobus HB 500. Otec robil linku Bratislava Čuňovo. Štátna hranica s Maďarskom. To bola ako kvázi jeho linka bola a vyfasoval. Menil sa, volal sa pán Vároš, pán Vítek, prakticky s týmato ľuďma sa menili, ale oni boli to veľkí špekulanti vtedy, preto lebo potáhni jednu smenu za mňa, to znamená 2 dní, lebo robilo sa od rána od 5. do večera do 11. a tam sa spalo. A keď vynechal a potáhal, tak jeden bol 4 dní, bol v robote, tahali 4 dní a druhý a ten si môže doma stávať a tak ďalej. Takže si dávali navzájom, pomáhali si takto, lebo budovali si, robili, oni neflakali sa, ale budovali. Neboj otec, je to tvrdá realita, ktorá dneska by sa asi pravdepodobne ani nemohla stať. Toto mi hovoril pán Radimák. Radimák z Peknej ulice, on robil taktiež a on robil potom dispečera, nakoľko jazdil na autobuse, ale potom musel prestať jazdiť, lebo mal nejaké problémy zdravotné, takže hovorí, neboj otec, a chodili na vyšetrenie, lekárske vyšetrenie. A lekár mu našiel, že má nejaké problémy so srdcom. Doba bola ťažká. Lekár napísal, dal toto, tu máš Laco, zober to a odnes to svojemu nadriadenému, ty musíš ísť dole z autobusu. Toto, čo hovorím, tak toto... Čiže mal vážne srdcové... Lekár našiel niečo. Bolcek, alebo Danajlo, alebo také niečo, lebo tie mená tam padali. Aj keď jeden bol chirurg, druhý bol neviem, či obidva neboli chirurgovia. Ale skrátka, chodili milosrdným. Otec zobral dispečera a na Radlínskeho bol šenk u Partizána. No taký dobrý názor to malo vhodný. Mal 3 schody, to dneska si pamätám, 3 schodky. Dneska ide taďal železnica hore na železnici veľkej. Slušne to poviem. Preslopali ten papier, roztrhali ten papier a jazdilo sa ďalej. To bola doba, kedy muselo sa zarábať, muselo sa robiť, muselo sa budovať. V nedeľu po obede nastupoval v septembri. Ja som bol v pondelok som nastúpil do školy ako 6-ročný, to bolo 3., takže v nedeľu, alebo tak, v nedeľu po obede som ho odprevadil
odprevadil som ho do roboty s autobusom. Vtedy jazdil tu pán Lendel. No, tak išiel tam a posielal, len vtedy ani jedlo nebolo vtedy. Vtedy si posielali šoféry, Lendel zebral tu jedlo a odnesol ho, položil ho na avióne, ho položil, napísané Laco Dhoza. Laco Dhoza došiel z Čuňova, tam sa najedol a toto bolo jedenie. Áno. Toto bolo jedenie pre šoférov a pre dovezov. Vtedy nebolo takéto niečo, jak dnes je. A takto to fungovalo. V stredu, že vo štvrtok sa to stalo, piatok sa stalo jeho havária. V stredu donesel Lendel, donesel papier. To bolo krásne napísané. To písmo, to je neuveriteľné. Mánička, Grátyr bol veľmi dobrý. Len voda z uhoriek sa vyliala do toho, ale aj tak bol dobrý. Ako toto bolo a to písmo v skutočnosti sa nezachovalo. To bolo posledné písmo. A piatok sa to stalo, keď išiel z Čuňova, že mal haváriu. On jazdil pravidelnú linku. Áno. Autobusu, áno. A stalo sa to, že nabúral do motorového vlaku, ktorý išiel z Janíky, to bolo z Petržalky na hranicu do Čuňova. Zhodou okolností bol to jeho kamarát. Oni boli takí frajeri, že rušne zastavil, autobus pustil. Boli takí frajeri, len problém bol tá iný. Že otec, kto pozná v Čuňove, jak to tam je okolo družstva, jak to tam bolo, niekedy tam bola taká mierna pravotočivá zátačka a vtedy on spadol na volant a v skutočnosti on vtedy dostal porážku. A ako padol, tak všetko noha oťažila a pridávalo. To bolo svedecké výpovede, ktoré ľudia, ktorí ho poznali, ktorí tam boli, dokonca jeden človek ešte dnes žije, robí filtre, a sme na túto tému rozprávali, on bol taký menší chlapec, mal nejakých 16 rokov a hovorí, že to áno, že to si pamätá a skončil, bolo tam viacero aj úmrtí tam bolo. On vpálil do vlaku, alebo vlak do ňoho? Oni boli takí frajeri, že ten vlak vedúci si že ubral, lebo neišiel, ubral, však Laca pustí. Lenže videl, že Laco ide, len potom zbadal, že leží na volante. Otec leží na volante. Čiže on nabehol a vlak do ňoho napadol. Áno. A s tým, že na pohrebe bol aj ten vlak vedúci. Áno. Viem, že ten mal dolamanú ruku, mal prsty, mal niečo túto dolamané. To je celé. No, vyrazené, to boli tie motorové lušne, kedy takéto, čo bolo to. A týto skončil. Ja som dlhé roky hľadal, mali sme fotografie a mamka aj dokonca to mi povedala, že sa zaujímala o toto svedectvo, lebo bolo napísané, že chyba bola na strane vodiča, to je logické. A keď potom išla, však v skutočnosti on už ani nemohol zareagovať, lebo už bol mŕtvý, viac menej, tak povedali, že nechajte to tak, pani Dozová, už Laca nevrátite a takto je to dobré. Ja som bol tam niekedy na okresnom, na polícii, na dopravách, nejaký pán Babčan. A ja som vtedy si pamätám, niečo mamka vybavovala, ale ja som bol tiež tam s ňou a zbadali sme fotografie havárii, tam boli fotografie aj z tejto havárie. A z tejto havárie.
tak išla rovno tam, že nech to dajú dole, že nech sa to nedrase. Ja som tak dlho hľadal po tomto a som našiel v skutočnosti dokument opísaný celej havárie tejto havárie, čo otec mal. Lebo otec havaroval autobusom HB 500. To je horský bus 500. A tých bolo veľmi málo. To bola prerobená Tatrovka, také dačo to bolo. A ja som sa aj spojil s tým, máme tu medzi nami ľudia, sú tu takí, ktorí sú veľkí fandi, železničám, Tatrám a všetko možným, všetkým, že čo sa stalo, aké havárky sa stali a tak ďalej. Tak som sa aj s tým človekom spojil. Áno. Že v skutočnosti je tam vina napísaná, že je to vina vodiča. Ja to berem, to je logické, však to je oficiálny prokurátor dopravný to napíše, takže voči tomu viac menej není odvolanie a je zbytočné, aj keby aj sa odvolávalo, lebo to sa nevráti už naspäť. Ale v skutočnosti aj tí ľudia, ktorí tam boli, ktorí prežili, lebo v autobuse bolo 13 ľudí a 4 z toho skončili, kamaráti skončili jeho. Kde sme chodili, lebo to bolo v skutočnosti hraničné pásmo. To bolo hraničné pásmo od Janíkového dvora. V skutočnosti už tam boli policajti, vojaci. Jak dnes v skutočnosti je stará videnská cesta a Incheba. Tam už sa kontrolovalo, takže tam nemohlo len s papierami sa tam dalo chodiť. Skutočne takto sme skončili a potom sme nejak prežili. A my sme zomreli 13. septembra 1960, bol 16. a veľmi rýchlo sme dospeli. Jak sestra, jak ja. 10 dní som chodil do školy. Takže v skutočnosti sme veľmi rýchlo dospeli a odtedy robím. A dokiaľ človek robí, dokiaľ žije. Takto by som to zavrel. Ja by som teraz, keď tu listujem v tomto denníku, len sa mi tu napáči, otec bol podľa všetkého veľký huncut. Lebo keď tu čítam nejaké mená, ktoré tu má adresy, Anička, Adela, Elenka, Anička, Mária, no, takže to bol... Taký bol život. To je v poriadku, však v 40. to má 19 rokov, pre Boha. Mladý chlap. Čo iné by tam písal? No, asi tak. Takže on sa cítil, ale to je možno ten dôvod jeho rozmýšľania. Prežil som vojnu, som mladý, hej, nejaké srdce, to si nepripúšťam. To, keď som toto prežil a tak ďalej, no. Tak preto to aj to upozornenie poslali niekam. No. Ale život je taký. V skutočnosti videli sme, jak 35-ročný človek po fronte, jak vyzerá. No. Neviem, tuto je niekde. Dobre. Chceš niečo dodať ešte, pán Lacko? Doplníme nejaké podklady, to bude pre teba určite zaujímavé, pokiaľ sa nám podarí z toho Vojenského historického ústavu. To číslo vojaka by malo byť jasné. To je v poriadku, ale tam je popísané, čím všetkým prešiel, a aby ste mali nejakú kompletnú informáciu. Počuj, ja som zistil, lebo hľadal som to, Vavrišovo som hľadal. No. Naozaj som hľadal a na internete som zňuchával, hľadal som všelijak som zadával a tak ďalej. Či náhodou nezistím meno toho veliteľa. Nič by mi to nepomohlo, ale budem vedieť posádka a tak ďalej. Možno tam bude aspoň... Vavrišovo. Niekedy som vedel aj dom, číslo domu, ale neviem, ale vo Vavrišove. Tam veľa tých posádek asi nebolo. Dobre. A zistil som, že oni denne posielali raport na generálny štáb a do Moskvy.
To som tam našiel na internete. Normálne, koľko civilistov zomrelo, koľko vojakov zomrelo, koľko žien, koľko mužov. Toto všetko je. Takže bude to tam. Ja verím, že táto štatistika niekde bude a niekde sa to objaví. Vieš čo, veľa je aj na internete, treba sa v súčasnej dobe. Ja som sa dostal napríklad v zozname mŕtvych z prvej svetovej vojny. Ja som sa dostal k babkinmu bratovi, ktorý na Ukrajine umrel a je uvedený aj na Ivanskom. Áno, viem, kde zomrel a hneď som si to spojil aj s ofenzívou Brusilova. No. On bol mladý chalan, 18-ročný, ktorý sa dostal, bol chvíľu na vojne a došla obrovská ruská invázia a proste tam zarevali. Takže chce to čas, samozrejme, a trošku sa vyhrať na internete. Je to tak. Dobre, OK, ďakujem. Takže takto to je, chlapci. Toto viac nemám od toho. Nejak sa nepodarilo viac a čo bolo, tak to už je nenávratne preč. Jednu zaujímavú časť ivanskej histórie, o ktorej sme mnohí netušili. Ja ti ďakujem za to, že si našiel čas a že si toto predstavil. Je dobre pre Ivanku, že spoznávame ľudí, ktorí tu boli, niečím boli, niečo dokázali a sú zabudnutí. Takže cieľom HSI je práve približovať Ivanku, jej históriu, jej ľudí a zaujímavé osoby. Super, ďakujem. Ďakujem aj ja, že som mohol toto prezentovať, aj keď som to dlhé roky mal u seba. A my sme si to šili, v skutočnosti nikde nedávali, preto lebo aj to by na to nič nepomohlo. Ale v skutočnosti tým, že sme už starší a chceme niečo nechať aj tu, aby vedeli tí o tej histórii volačo, aby sa tá história nemusela opakovať. Tak radšej nech si neberú z toho ponaučenie ľudia. To je základ. Jasnačka. OK. Díky, chlapci.